svojimi zapalenými lidkami. Ešte vidíme, kto z koho. Keď ťa vošmarujú z domu. Svinia jedna, nevďačná. Dobré ráno. A kde si bol celú noc? Jak to rozvoňavá káva, dal by som. A niečo som sa ťa pýtala. Polínka, no tak a ty vieš, kde som bol. Nič nehovor. Budeš tvrdiť, že si bol na akcii, ale ja dobre viem, že vaše akcie netrvajú do rana. Polínka, no väčšinou nie, ale teraz to bolo celkom taká zvlášť. O ktorej si bol? No do ktorej, doteraz. Nerob sa sprosty. U ktorej ženskej si teraz bol? Ha? Jak to u ktorej ženskej? Á, teraz ti padla do oka Mirka, všakže. Ale nedaj Boh, Mirka. No, však ja vidím, že ideš po mojich kamarátkach a keď Svetlana, tak prečo nie aj Mirka? Ale Polinka. Alebo teraz už pasieš aj po mladých. No dúfam, že tu nie je Petra. Bože, to však to by bola taká hamba. Ale vlastne aj hociakom jedno by to bola hamba. Však šom s Lidkou by to nebola hamba. Ale buď už ticho, ženská bláznivá. S nikým som ťa nepodvádzal. Jerguš. Jerguš dostal infarkt. Što? Ale to určite kvôli tebe a Svetlane, hejže? Ale čo to hovoríš, Polinka? Ale museli ste vedieť, že raz sa o tej vašej aferke dozvie. Ale Polinka! Aká afera? Už tým prestaň! Neklam! Viem, čo som videla a počula. Ale Polinka, Jerguš spolupracoval s políciou. A srdce mu zlyhalo uprostred akcia. So Svetlanou to nemalo nič spoločné. Jerguš na nás donášal? Nie, ale my sme o tom nevedeli. A preto som zdržiaval Svetlanu, že sme zistili situáciu. Aj hovorila som, že si po nej šiel. Nešiel. Šiel. Nešiel. To... Hovorím ti, to bolo tajné. Preto som ti nemohol nič povedať. Jak mi teraz klameš, je medzi nami koniec. Navždy. Neklame. Ver mi. Polinka, prečo by som ťa klamal? Ja by som ťa nevymenil za 100 Svetlan. Čo tam 100? 100 tisíc. Hoci jakých ženských. To vážne? Ale, Polinka, ty vieš, že ty si môj taký pučočo. Taká moja marhuľka. Tak by ja som mal ťa podviesť a ja sa radšej zavraždím. Prebačenia, jednoducho som prestanem ovládať a rozhorím sa do nepričetnosti, keď len vidím, že sa nejaká okolo teba motá. Ženko. Chápem. Chápem ťa, Polinka. Je to ťažké, keď máš muža fešak. Veru, veru, Ženko. A čo, Jerguš, žije? Ale je v poriadku. Je v nemocnici, ale bude všetko v poriadku. Chvála Bohu. Joj, chudiatko Svetlana, teraz to musí byť pre ňu veľmi ťažké. Pôjdem za ňou, kuštičku ju podporu.